Ahojte! Teraz si ideme pripraviť skákajúce loptičky. Čo všetko budeme potrebovať? Budeme potrebovať takéto plastové formy, zmes práškovú na prípravu skákajúcich loptičiek, termosáčky a laminátor, etiketu, plastové poháre s vodou. Postup je veľmi jednoduchý. Zoberieme si formu, je dôležité, aby bola forma spojená, keďže má dve časti. Pri nasypávaní zmesi zatvoríme formu. Na takúto menšiu formu môžeme použiť približne 2 sáčky, na väčšie môžeme použiť 4. Dôležité je, aby to bolo naplnené celkom. Zoberieme si plastový pohár, ktorý naplníme vodou. Formu so zmesou vložíme do vody a necháme pôsobiť aspoň 2 minútky. Po uplynutí 2 minút vyberieme plastovú formu a počkáme ďalšie 2 minútky. Následne môžeme skákajúcu loptičku z formičky vybrať. Náš produkt je v tomto bode hotový, avšak je veľmi dôležité, aby sme tento produkt hneď vložili do termosáčkov, ktorý uzavrieme pomocou laminátora. Je to potrebné kvôli tomu, aby nám loptička pôsobením vzduchu príliš nevyschla, nestvrdla a nestratila tak svoju skákajúcu schopnosť. Náš produkt je v tomto bode hotový, užívajte si!